S Vinohradou ti to jde? Ne, z hlavné stanice. Aha, dobré, z hlavné stanice, tak to musíš ísť. Ale čo to tam máš? Železo do zberu? Alebo čorky? Ukáž to sem! Ale pozrime sa, ďalšia opička prišla. Vypadnite oči o to. Ty chceš vyhnať nás, to vážne? Z môjho sídliska? Nemali ste už byť dávno v škole? S kým sa tu rozprávaš, ty špina? Poďme pred Sandra, že som tu. Len utekajte. Hej, čo robíš? Tak to si nemal, ťa zabijem! Daj si nám pokoj! Nechaj ho! Staraj sa o seba, Martina! Mám ti to zopakovať! Alebo mám zavolať tvojej mame a spýtam sa, kde si a čo robíš? Chod, pojď si, Martina! Pôjdem, keď mi vy dvaja zmiznete z očí! Poď, ideme! Ty pohode? Nič mi robila, ale díky za pomoc. Kedy pôjde? To je Gino, môj bratraň. Teší ma. A ty si OK? Jasne. Nič, na čo by sme neboli zvyknutí, ale nerobte si starosti, pán.